No, Ivka, ako sa máš? Ďakujem. Už je to lepšie, nie? Už je to dobré, už je to dobré. Kedy to bolo najhoršie? Asi včera večer. Včera večer. Čiže vlastne ten prvý deň, áno? Ten prvý deň po celom dni bolo to také statické, tak by bolo zima na nohy. A už si telo zvyká? Už si telo zvyká. Už ťa bolí všetko? No, už je to dobré. Už teraz by sa bola, že nič ma nebolí. Teraz už je škoda vlastne to ukončiť. A dobre, keď teraz už to vieš spätne vyhodnotiť, čoho si sa najviac bála, keď si sem prišla? Fúha. Neviem, asi tej zimy, že teda bude riadny mráz, hoci teda počasie nevyzeralo tak. A oheň už vieš založiť ako na prvý šup? Áno? S kresadlom? Brezová kôra? Čo ti to dalo? No však porozprávam. Čo ti to dalo? Čo mi to dalo? Taký pocit možno istoty, hoci večer som sa bála. Po tme istota. No s 10 chlapmi, to by som sa bála aj ja. Ale tak myslím cez ten les, že čo sme mali po 10 minútach ísť, tak to mi nebolo všetko jedno, ale ináč je to perfektná taká skúsenosť aj do života. Trošku si viac veríš? Áno. Určite, no. Chcela by som to posunúť ďalej, chcela by som to aj tým vnúčatám, aj dcerám ešte, že by prišli, že im to dám ako darček, ale neviem. Budú ťa preklínať najprv. Že čo by mi povedali, keď to absolvujú. A bola si už na takomto nejakom podujatí? Či si rovno do zimy si vhupla? Iba s dcerou, čo sme chodili na turistiku. Aj zimnú, aj sme tak prespávali, ale tak boli sme dve, varili sme si, ale vždy sme boli v nejakom prístrežku, takom stavanom. Teraz už vlastne sa vieš aj zbaliť? Áno. Vieš, ako si to máš usporiadať v tom batohu, že čo má byť, že šminky na vrchu? Tak, musia byť po ruke. Nie, dobre to je. Pôjdeš aj na ten pokročilý výcvik? Joj, to už neviem. To už nebude taká zima. Už neviem, to býva čo sa. No, aj menej handier vláčiš so sebou. To bude ľahšie. Teraz som zistila, že tie trička do rezervy to je úplne zbytočné. Však som sa neprezvykala. Aspoň ťa to vyváži.